Čo bolo? Stojan. Čiže cez Furču ideme? Dobre. Čo to za kanóny tam má namontované? Čo tu robia? Na krajnicu. Kanáliky opravujú. Á, drak to bol, hej. Jaké husté to už je. Naposledy, keď sme stadiaľ išli, to ešte žiadne listy neboli. Mesiac dozadu. Môžete vyskúšať maximálku, chlapci. Či vám to dá aspoň 150. Rovno na Bydovce. Rovno za kruhačom. Hej, hej. Oni tu majú toto, normálne, barak. Ďalší dvaja zľava bacha majú prednosť. No nejak veľa motoriek tu je zrazu. Doprava na Banské. Vypadlo z domiešavača. Aj pekné zakrutky. Že zastav hore, hej. Počkáme ich. Ale tu je nový asfalt. Mokrý je, ale prechválil som to. Skončilo to po 100 metroch. Zase kúsok nového asfaltu. Za čo hovorila, aj dačo také. A ja tu hrabem šenu a tu také šalené motorkáre me vyrušujú. Už vás zastavujú. Pozor, pes. Ďalší. Tu vpravo ďalší. No ten najmenší je najodvážnejší.
Teraz? Kto trafil bažanta? Jasné. Ja si myslím, že auto ho zrazilo. Tak keď si trúfol na bažanta, to muselo byť väčšie niečo, hej. To bol veľký hrad niekedy. No dávaj, rýchlo, aby sme stihli všetci. Päťdesiatka hneď za dedinou. Keď tie Karla tu majú na tých plynovodoch cez potočík. To čo bolo? Lesný mužik. Doľava a stále rovno, až po ľavej strane bude šelka. Tam musím dotankovať. Ono aj tá cesta, ktorá tam ide, to není taká diaľnica, to je taká lesná asfaltka, ale pekná. Kapsu pozatvárať, telefón napojiť. MVčka neštartujú najnovšie. Chlapček z kočíka vám máva na pravej strane. Hej, vidím. Jaká buračka tu bola, lebo nakreslila čiary na ceste. To nie sú naše motorky, čo? Jaký kostol zaujímavý. Vykachličkovaný. Nie, premoky máte pribalené, hej? Nemáš? Ako, najlepšie je najprv zmoknúť a potom kúpiť. Jaký hríbik? Pozor, vozík v našom pruhu. Prvý je Michalovská značka, druhý Slovak, ale AA. Ach, auto stojí s koláčmi, s pizzou. Nie, tu sa dá čo robí, tu bude nejaká, čo to bude, cesta? Neviem, vyzerá to jak nejaká cesta, taká veľká stavba. Čo? Do cieľa? Do cieľa? Hľadám. Ale ani neviem, kde to, neukazuje mi to. A chaty to odbočujú na pumpu. Sa blíšti tá strecha. Ten brzdí a smerovku najprv brzdí, zastaví, až potom dáva smerovku. Výdraň. Sme všetci? Paráda. To bude v rámci oslav. Tak výročie,
9.5. 3,5 kilometra máme na hranicu, tam zastavíme. No ako? Idem sa vyšťať rýchle. To už tretíkrát hovoríš. Človek si ide odpočiniem pri vás. No, hovorím. Historický chodník prvej svetovej vojny. Prvej? Do Polska ísť, ne? Tam bol. Laborecký priesný, tu je chlapci. Co? Teplotie? Ty ešte stále tu máš škorpiónika. Málo klopíš. Čo? Že ešte stále škorpióna tu máš. Oval, ne? Ale to oval neurobiš, lebo väčšinu času rovno ideš pozrieť na moju oval. V strede už není dezen. Ale všetky kamienky nalepené na nej. To je dobré, ne? Ako drží parádne, len rýchlo odíde. 2 zadné a 1 predná, tak mením. Keď dám nové, boli dané minulý rok nové. Predná je ešte super. Tuto už budem musieť teraz zmeniť, ak pôjde do servisu. Koľko ti vydržala kilometrov? 6, 7, 7 000 len? 8 maximálne. Aj Poliaci ťažia drevo vo veľkom. A tu už predpoveď vychádza, 13 stupňov dávali, že dnes by tu malo byť, aj 13 je teraz. Pekné serpentinky. Čo sa nepáči? Že nízka teplota, ale prázdne cesty. Tam bude viac ľudí, lebo tamto je také turistické stredisko. Tam ideme na tú cestu vpravo, jak ide ten traktor. A vrácať sa budeme zľava, to také kolečko urobíme. Pozri, aký formánsky hnedák. Čo tu majú, detskú železnicu? To ani nechodí vláčik, to taká koľajka, jak vagóniky do báne. Pozor, fúrik v našom pruhu. Motorkári oproti. Zatiaľ minimálna teplota 11. Nemá pršať. Také má byť, jak teraz pod mrakom, ale pršať nemá. Aj tu ide tá železnička. A tu sú aj vagóny. Drevo zvážajú na tom. Ja, predsa len aj to je vyhliadkové, jak u nás, Katka. Tu nastupujú na ten vláčik ľudia, preto toľko aut. Hej, hej. Čo tam zastavil?
Dáš si kolečko, Marian? Košiky. Tu bola nejaká karčma. Doľava, Maťo. Na buk. Či počkaj, nie, blbosť, to mi čo ukazovalo? Kde ma tam hádzal doľava? Čo mu drbe? Ale však tam jaká cesta bola? Dobre, zastav niekde na... Hej, aj mňa, ale tam bola polná cesta, to je blbosť. Pozri, aká karčma, parádna. Břežňák, akurát, že zavretá, tu už asi dlhšie zavreté bude. Hej, na predaj. Mal by som sáček nastaviť ešte raz od znova, lebo sa mi nepáči, ak tie prejazdové body dáva. Už sme urobili z domu 185 km a už by sme tam teoreticky aj mali byť. Lebo doma, keď som to pozeral, bolo 187. Ideme furt na juh a to není dobre. Hej, aj mne už ukazuje, že otočiť sa. Tak na pravej strane zastav, tak kde? Hej. Tu sme, lenže my odchádzame v podstate teraz, my sa musíme vrátiť. My sa musíme, preto kilometre pribúdajú a sme ďaleko. Teraz máme sever vpravo pred sebou a tam by sme aj mali ísť smerom na sever. Pravá zakruta pred nami nevidím, ale tam by mala byť trošku rovinka. Malá rovinka. Tak je, však nejdem. Ja keď nemám prehľad, že nevidím, tak nejdem riskovať do neznámej cesty. No, som aj mohol ísť, ne. Dobre, že som nešiel. Medveď. Civo, Macko, jak na Fagaraši. Kde sú chlapci? Jak ďaleko sa mi zdá, že odišli. Počujete ma už? Jedna 9, no 300 metrov ste predo mnou. Ste videli medveďa? Jak som stal na moste, možno 2 km toho mostom. Asi, hej. Koľko motoriek tu? Ale tu je zberateľ nejaký. To bol zažitok toto. On bol v strede cesty a sa zľakol zvuku motorky a nevedel, čo má robiť. Ja som si kokos, a teraz som nevedel, čo mám ja robiť. Ja som začal vrčať s motorkou a potom bežal predo mnou preč, možno 50 metrov a potom dole sa zmizol. Nechceme, ale ideme tam. To
To už je to jazero, spodná časť. GS-ka boli vo výpredaji a jeden Transalp. Si iba pozri, no samé GS-o. Každá druhá motorka GS-o. Asi tam bude semafor, hej. Myslím, že kým tam dojdem, ja bude červená. Či nie? Zelená, ideš. Poď. Marian, pridaj, lebo idú auta. Milan, púšťa nás. Maťo, hladný si. Ty si dobrý na tú reklamu, že daj si Snickers, však to bolo tie reklamy, že nejaké halucinácie všelijaké, daj si Snickers, dal si a potom tak, to je pohodička. Jak ste na tom s hladom? Maťo je hladný, jeho sa ani nepýtam, ale vy dvaja? Čo tak stresuješ? Ak nemáš 1 liter v nádrži. Určite tam máš dojazd ešte aspoň 100 km. Keď si hovoril, že Humenov nemáš čo dotankovať a urobili sme z Humenov 100 km, tak musíš mať ešte pol nádrže. No ísť na pumpu, Maťo, predo mnou je pumpa. Aby si bol kľudnejší. Čo? Maťo stresy robí s tankovaním cipána, však nie sme v tomto na Sahare, že není pumpa žiadna. Ty si neodbočil, si išiel prvý, ty si neodbočil, keď mala byť odbočka. Počkaj, to sa jak platí? Kartou. No neviem, či sa tu dá kartou, bo to je malá pumpa. Odpracuješ si to, umieš, pozametáš dačo. Čo netankujete? My máme nízku spotrebu a veľké nádrže. Jedenásť litrov natankoval, nádrž má, koľko mal nádrž? 17 asi má, on má menšiu nádrž, 17, čiže ešte 7 litrov tam má a stresy robí. On stále tak, ale to preto, že je hladný. On keď je hladný a mu zasvieti rezerva, to je šialená kombinácia. A ešte 11 stupňov. Nekúpime kapra neho na grill. Alebo nejakú šťuku. Tam tých čerstvých. Jaká? Hlúpa ryba? Gruba, čo to znamená gruba? No neviem, či to je hruba. Ale tu všade tie pstruhy majú, aj tam je smažalina, pstrak. Ja už som hladný, chlapci. Takže... Však zdržujete v tankovaní, možno mohli jesť. No tu je karčma. Celkom dobre vyzerá. Hej, tu je ponad prehradu Hlanovka. A tu je parkovisko niekde dole. Toto je pešia zóna. Stade sa budeme aj vrácať naspäť, len no uvidíme, čo nájdeme. Toto pod Hlanovkou, tam je to centrum, tam je taká priehrada, po ktorej sa pešo dá ísť. Len neviem, kde je parkovisko k tomu. Asi tam, kde doprava to bolo. Však pozrieme tu, čo je dole a potom uvidíme. Tu je parking ku Hlanovke. No poďte. No tu pekne vidno tú hrazu. Maťo, pumpa, nechceš tankovať? Hej, vidno pekne. Na druhú stranu sme hore vyšli. Tu je nejaký parking, dáme foto? Je tu asi aj reštika, či čo to tu je?
staré zvodidla zarastené machom. No, lanovka nad nami. Sila natúry Solína. To je pekný výhľad stadiaľ. Pozri, koľko ľudí tu na rad na lístky. A keď si všimol, nikde není veľký ruch. Málo ľudí, málo turistov tu majú. Je otvorené, bo videl som na terase, tam jeden sedel, keď to nebol čašník. Strašne s vami. Karčma Solína. Super. Je tu tých motorkárov. Stromček na predaj. Vidím. Jak pomaličky sa rozbehol na tom dymiacom. To čo bolo? To je taký dvojtak 50-ka. Taká široká, plitká voda tu je. To by si aj pešo prešiel na druhý breh. Teraz doprava. Ja iba vás skúšam, či dávate pozor. Konečne lesná asfaltka. Ideálna cesta pre nás. Ináč cesta parádna, fakt. Som zvedavý, kde nás to vypľúne. Snehové reťaze zase. Droga Kreta. A tu je taká pekná cesta. Hej. Číňania obidvaja. No tu sme na križovatke, kde sme už dnes boli. No ja už som na Slovensku. Polície, ale iba mestská. A tu je nejaký fotograf so pšikom. Čo to za stavba, toto tu s tými schodiskami dookola? To je taká športová hala, alebo čo to bude? Ideme na Stropkov a Prešov. Nie. Ty keď s nami ideš, tak ti sa len neboj o nameranie. Všetko máme ošetrené. Ešte som v živote na motorke pokutu neplatil. Pozri, kone hore tam na luke. Bacha, fúrik na ceste. A som myslel z diaľky, že pes. Bacha, konár. Nie kaňár, konár. Vidím.
Prešove dotankujeme. Počkaj, Maťo, ešte pred Prešovom ti zasvieti rezerva. Že tam sa sedí, aha, to som nevidel. No dobre. Dobre. Dá sa tam zastaviť, Maťo? Beťarsky. Už 400 metrov ideme doprava. Pozrieme tam zákaz odbočenia, prečo? Či iba pre nejaké autá? Aha, 12 tón. A že tu bude taká cesta motorkárska. Nie pre náklaďaky. Že to poznáš tu, Milan, hej, toto? Za horizontom prudká ľava. Škandál. Dedinka. Kozenky. Môžete ísť. Normálne cítim, že je teplejšie tu. 17 stupňov. Ešte keď tak pomalšie ideme, my aj horúco. V Kapušánoch presne vyjdeme vonku. Naspäť. Tu pôjdeme, hej, na Chmeľovec. Nie sú tu kamióny, vieš, lepšie sa po takej ceste ide. Je to parádna cesta, jak za kamionom ísť. Pozor, pobehlica. Proč? Irenko, řekni mi proč. Jak dievčatka zametajú. Ani sa nečudujem. Tu všetkých namerajú. ...400 km, 401 mám od tankovania. Ešte mi nesvieti rezerva, už posledná palička. Že už druhýkrát Jaklovce vynechávaš, že si to na budúce tak priprav so ženou, že prídeš neskôr. No dobre, čau. Ideš medzi nich, Maťo? Tak si nastavený, že hej. Ide pomaly, brzdi a keď ho predbiehajú, tak vtedy zrýchlivo, aký on je pretekár. Taká práca, hej, neviem ani ja. Asi tie konáre asi orezujú, len nechali aj na víkend značku.
Z vodidla tu nie sú, čiže asi aj z vodidla budú dávať nové. Dneska je tu nejaká premávka, jak na 9. mája. Čo tu dali tie červené tyčky? Očakávajú sneh? Nejaký traktor tam vyšiel z križovatky, asi oproti, neviem, či traktor, alebo dodávka nejaká veľká. No, vyzeral jak traktor z ďalky. Máte svetielka, všetky diaľkové. Zase urobili pokrok. Asfaltovali tu, čo tu bude, parkovisko, či čo to tu je? Hej, ale tam to vyzerá jak parkovisko čisto. Toto viem, že bude most náhradný. Žiadna motorka tu nie je. Tu dneska iba my sme vyšli. Predu sú takí zahraniční, to asi oni sú tu aj ubytovaní. Čo? Koľko hodín? 7. 7. O 2 minúty 7. Autobus, bus. Ťahovka už ide po niekoho. Zase tu dreli gumy v noci. Pozor, Porsche oproti rýchle. Doprava je zelená teraz, sa mi zdá. Hej.